A tak trochu nás teší, že nie všetci aj pekári odchádzajú od tých tradičných receptúr, pretože máme tu zástupcov aj tradičnej pekárne, konkrétne teda pána Božeka. Dobré ráno. Dobré ránko. A oni nám priniesli tie tradičné pekárenské výrobky, lebo u vás možno v dnešnej dobe netradičné je to, že chlieb, z ktorého pečiete, alebo to cesto, používate ten pravý kvások. Nie je to žiadne takéto sušené niečo. Tak, tak. Výroba v podstate ražného chleba, ktorý sa u nás vyrába, je na základe trojstupňového vedenia ražných kvásov. To znamená, na 3 stupne sa až vyvádza kvás, kým vznikne cesto. To po slovem, teda v bežnej kuchynskej terminológii. Prvý kvás, prvý stupeň, druhý kvás, druhý stupeň, sa to prelieva, obnovuje sa znova s ražou, s ražnou múkou a vodou. Toto kvasenie je bez drožďa, to znamená, volá sa to bezdrožďové kvasenie. A následne na to je tam 3. stupeň, kde už sa miesi samotné cesto. Kvásom vzniká kyselina octová, kyselina mliečná, ktorá bráni vlastne tvorbe plesní a rôznych baktérií v tom ceste, respektíve v chlebe. Ten chlebík má veľmi dlhú trvanlivosť. Samozrejme, táto technológia je veľmi náročná na odbornosť. Nie, pokojne rozprávajte, ale môžem ho prekrojiť? Ja som zvedavá, ako vyzerá. Nie ako odbornosť, ale ako to chutí, lebo je rozdiel medzi tou tradičnou chuťou. Môžem trošku vám s tým pomôcť? Áno, povedzte ako. Na polovicu. No jasné. Poprosím vás. Rozdiel je v tom v podstate, že tento chlebík tým kvasom vlastne vzniká vitamín B, B6, B12, ktorý ostáva vlastne v tom chlebíku. Čiže je výživnejší možno. Výživnejší, obsahuje 40% ráže. To znamená, je to bez farbív a konzervantov. To je taká zvláštnosť. Dovolím si tvrdiť, že sme vlastne možno na Slovensku už posledná pekáreň, ktorá takto pečie. A tiež prídete do Kežmarku, kde bude ten festival európskych ľudových remesiel a môžete ochutnávať, milí priatelia. Ja by som bol veľmi rád, alebo chcel by som pozvať všetkých, ktorí budú v Kežmarku počas Eura v sobotu 14.7. Pekáreň Gross má deň otvorených dverí. To je veľká zvláštnosť. Takže môžete aj vidieť, ako to celé funguje. Od 10. do 18. hodiny. Áno, super, tak. Super. My budeme ochutnávať, povieme, ako to chutilo. Ja už idem ochutnávať. Môžem urobiť jednu vec ešte? No skúste. Dobre. Stlačte ho. To viete, koľko sme ho Obodajte. To sú kyseliny z kvasu. Cítite? Dobre. Aj chleby, kukáve, maslo, čerstvá paradajka, Že môže byť. Aj Andrejka by si dala. Ponúkneme Andrejku.